Košice vychádzajú v ústrety seniorom. Tretina Slovákov minie na darčeky až 400 eur. Alergici by mali byť opatrní pri výbere vianočných jedál. Pripravené sú správy Televízie Región. Vitajte pri ich sledovaní. Nedávno sme vás informovali o protipovodňových opatreniach, na ktorých sa pracuje na Vyšnom Opátskom. Cieľom je zabrániť škodám, ktoré narobí hornát pri topení snehu a prudkých dažďoch. Ohrozenou je aj mestská časť Košice Krásna, kde momentálne finišuje oprava hrádze. V roku 2010 pocítili silu hornádu aj obyvatelia košickej mestskej časti Krásna. Desiatky domov stoja na miestach, kde záplavy boli a stále hrozia. Značná časť Krásnej momentálne je ohrozovaná záplavovým územím, respektíve máme záplavové územie, čo sa týka storočnej vody. V rámci protipovodňových opatrení mesta sa preto v novembri začali aj na jej území stavebné práce. Predovšetkým dosýpávanie hrádze s dĺžkou vyše 930 metrov. Hrádza bude vystavená, respektíve navýšená odtiaľ od cestného mostu, bude pokračovať po koniec Krásnej, až dole, čo na mape nie je, až po železničný most, aby voda spätne z hornádu sa nám nevrátila do Krásnej. Náplňou týchto prác bude vlastne dosypávanie alebo nasypávanie výšky hráze, tak aby v jestujúcej osi na korune tvorila šírku 3 metre. Znamená to, že z jestujúcej hráze sa najskôr odstráni ornica v hrúbke asi 10 cm, tá sa uloží na kopy pozdĺž hráze, no a potom z povrchu sa odstráni humus a následne sa oseje trávovým semenom. Napriek tomu, že samospráva o stavebnej akcii obyvateľov vopred informovala, niektorí z nich sa sťažujú na zvýšený hluk a prašnosť. Mechanizmy už ale v Krásnej dlho nezotrvajú. Projekt za 42 tisíc eur by mal byť hotový do konca roka. Mesto Košice vychádza v ústrety seniorom a bude aj budúci rok, aspoň pokiaľ ide o pomoc a finančnú podporu v oblasti stravovania. Jednou z priorít mesta zostáva pomôcť dôchodcom v spomenutej oblasti stravovania, preto prispieva na ich obedy jednotlivým mestským častiam, a to podľa výšky dôchodku. Dôchodcom, ktorých dôchodok nepresiahne sumu 250 eur mesačne, každý deň na obed príspevok v sume 83 centov. Tým, ktorí poberajú dôchodok v rozpätí 250 eur a 1 cent až 330 eur, mesto prispieva na obed 66 centami. Pre tento účel bolo v mestskom rozpočte vyčlenených v roku 66 tisíc eur. Od 1. januára 2014 by sa podpory mohli dočkať aj poberatelia dôchodkov do 350 eur. Horná hranica by sa teda mala zvýšiť. Dôvodom je pravidelná valorizácia dôchodkov, čo v praxi znamená, že sa zvýšil počet strávníkov s dôchodkom nad 330 eur. Mesto chce týmto zabrániť znižovaniu počtu strávníkov a táto úprava by si nevyžadovala navýšenie rozpočtu. Návrh na úpravu je predložený na prerokovanie mestského zastupiteľstva. Od začiatku decembra sa v mestskej časti Staré mesto rozbehol nový projekt pre bezdomovcov. Ten by mal pomôcť zlepšiť ich životnú situáciu. Projekt pracovnej mobilizácie pre ľudí bezdomova dáva bezdomovcom príležitosť zlepšiť ich životné podmienky. Cieľom tohto projektu pracovnej mobilizácie bezdomovcov je prinavrátiť ľudí, ktorí za normálnych okolností sa potulujú po uliciach, prespávajú v mráze, v zime k takému bežnému kvázi pracovnému koloritu, pričom máme záujem týchto ľudí pozitívne motivovať tým, že im dáme za odpracovanie istého počtu hodín počas dňa pre prospech mestskej časti teplé jedlo, teda štandardnú stravnú jednotku a ubytovanie v útulku pre bezdomovcov v Bernatovciach. My vozíme stravu pre týchto bezdomovcov do tých kasární, kde ste hovorili. Jednoducho je to každý deň čerstvá kvalitná strava, ktorú jedia aj naši zamestnanci. O teplé jedlo a nocľah majú ľudia bezdomova záujem. 15 až 20 ľudí. Denne, ktorí sa buď sa opakujú tie isté osoby, alebo sú aj osoby, ktoré prichádzajú z terénu nové za účelom odrobenia si týchto hodín a samozrejme potom bezodplatného prespania v útulku v Bernatovciach. V prípade zvýšeného záujmu by sa tento projekt mal rozbehnúť aj v ostatných mestských častiach. Ja by som bol rád, ak by bolo na území Košíc týchto ľudí čo najviac, preto plánujeme tento projekt rozšíriť aj do iných mestských častí a budeme hľadať spolupráci či už s arcidieceznou charitou, či spolupráci s útulkom pre bezdomovcov Bernatovciach, ktorý má dostatok ubytovacích kapacít aj nevyplnených na to, aby sme takýto počet ľudí v prípade záujmu dokázali umiestniť. Na Vianoce sa snažíme byť štedrí, no zároveň sa nezadlžiť. Podľa prieskumu až tretina Slovákov minie na darčeky do 400 eur.
Tretina Slovákov minie na vianočné nákupy 50 až 100 eur, štvrtina sumu do 200 eur. Asi tretinu výjdu vianočné darčeky až na 400. Podľa prieskumu sa snažíme nezadlžiť. Približne polovica z nás nakupuje zo svojho bežného príjmu, výplat alebo dôchodkov. Seniori a študenti však siahajú aj po úsporách. Zaujímavosťou je, že najmä ľudia s vyššími príjmami sa spoliehajú na koncoročné odmeny. Ak máme, míňame aj tie vianočné. Málo kto s nimi pracuje a plánuje nejaký spôsob odložiť. V tom lepšom prípade ich človek minie. V tom horšom prípade ich môže použiť ako akontáciu pri splácaní nejakých ďalších úverov a tým pádom mu tá vianočná odmena v podstate pomôže sa zadlžiť znova. A pritom s akoukoľvek finančnou odmenou je vraj dobré nakladať podľa jednoduchého pravidla. Polovicu míň a polovicu si odlož. Občas nám takéto plány obchodné reťazce komplikujú. Akcie, posledné zľavy, výpredaje na nás pri nákupoch číhajú na každom kroku. Ak nemáte spísaný zoznam darčekov a stanovený finančný limit, nemusíte byť voči marketingovým nástrahám odolný. Veľmi často človek pod vplyvom reklamy si kúpia to, čo nepotrebuje. Veľakrát vníma vianočnú akciu, že je to prostá príležitosť na nákup. Necháte sa zlákať vianočnými zľavami, ktoré sú teraz v obchodoch? Nie. Jednoznačne nie. Nie. Nechodíme na nákupy, ja už mám nakúpené všetko. Nie. Mojím hobby nie je nakupovanie. Určite nie. Takže už máte na Vianoce všetko pripravené? Áno. Všetko je pripravené. Ak sa chystáte nakupovať na poslednú chvíľu, odborník z finančnej skupiny radí nepodliehať predvianočnému stresu, aby sa vám nestalo, že si do košíka nahádžete aj to, čo nepotrebujete. Po Vianociach prídu ďalšie výpredaje, ďalšie zľavy a môžete to kúpiť ešte výhodnejšie. Určite neodporúčam pri týchto akciách využívať peniaze, ktoré sú a slúžia ako železná rezerva. Ak máte nakupovanie radi, na svoje si prídete už čoskoro. O pár dní nás totiž čakajú povianočné výpredaje. Teplý nápoj nás rýchlo zahreje a tak po bylinkových čajoch siahame hlavne v zime. V nasledujúcej reportáži sa dozviete, čo ponúka kuchyňa byliniek počas Vianoc. Všetky bylinky, ktoré sa používajú v zimnom období, slúžia hlavne na trávenie a prehrievanie organizmu. Väčšinou sa používajú také, ktoré nám rozohrievajú naše telo, aby sme zvládli túto zimu, aby sme mali dobrú náladu, dobrú pohodu. Je to zázvor, citronová tráva, máme kardamón, rôzne ovocie sušené. Potom máme škoricu. V každej domácnosti by sa zaručene našli iné čajové bylinky. Čo pijú ľudia počas zimy? Teraz je vlastne takým modným hitom zázvorový čaj s medom. Niekedy to nebolo, ale teraz prečo nie? Cibulové čaje sú veľmi dobré, keď máme problém s prieduškami alebo máme problém s kašľaním, s nádchou, tak si môžeme z tohoto cibule urobiť buď čaj alebo nejakú šťavu cibulovú. Niektorých nezaujíma, aké bylinky čajové vrecuško obsahuje. Naopak zaujímavé sú pre kupujúcich pútavé názvy na obale. Zimná rozprávka, zimný slnovrat, alpský punč, ovocie v rume. Prosto to sú názvy čajov, ktoré si buď vy vymyslíte, alebo nejaké pomarančové so škoricou. Všetko, čo vysušíme a zalejeme, je čaj. Aj príprava lahodného nápoja má svoj postup. Obyčajne s kvetou alebo s listou zalievame tieto čaje. 5 alebo 10 minút to luhujeme. A keď je to koreň alebo nejaká tvrdá časť, kôra, musíme to povariť. Odporúčali ho už starovekí grécki filozofi Hippokrates či Demokritos. Med pre získavanie telesnej zdatnosti, upevnenia zdravia, dlhovekosti a plodnosti si zaslúžil aj poctu samotných bohov. Obyčajný med teda až taký obyčajný zase nie je. Je z nektáru, ktorý včela upravuje zložitým technologickým procesom. Z pôvodných 14% až 18% cukru ho transformuje zo sacharózy na glukózu, fruktózu a pri tom procese mení pH na 3,7 a zároveň vyprodukuje aj peroxid vodíka, čím ho perfektne konzervuje. Všetky procesy sú čosi ako naše konzervovanie. Ale ona to robí všetko pri 34 stupňoch Celzia. A tieto jej produkty, hoci sú bielkovinové, cukornaté, vydržia
po celú zimu, jeden rok, tak ako ich aj my konzumujeme. Včela navyše pridáva do medu výživné látky, ktoré majú imunitný charakter. Je prioritou nášho laboratória, že sme ako prví na svete zistili, že včela vylučuje do medu bielkoviny materskej kašičky. A tom je jeho kvalita a užitočnosť. Napriek vysoko pozitívnym vlastnostiam medu a jeho širokospektrálnemu použitiu od medicíny, kuchyne až po kozmetiku, by sme nemali zabúdať, že je vysoko energetická potravina. Denná dávka u dospelých by nemala presiahnuť 100 a u detí 30 gramov. Počas vianočných sviatkov sa jedlom hostíme oveľa viac ako cez rok. Pri jeho výbere by mali byť opatrní hlavne alergici. Opatrnosť sa pri výbere jedál týka hlavne rizikových potravín, ktoré na vianočnom stole málo kedy chýbajú. Ja by som upozornil predovšetkým na orechy, ktoré a rôzne druhy orieškov, ktoré teraz sú v predaji a určite sa budú konzumovať vo väčšej miere. A samozrejme jedlá, ktoré obsahujú a bude sa pridávajú orechy a podobné prísady, či aj kandidované ovocie, citrusové plody a podobne. Tých pekárenských výrobkov teraz budeme používať viacej. Určite je dôležité si uvedomiť, že existuje tzv. Skrížená peľovo potravinová alergia alebo priamo potravinová alergia, ktoré môžu vyústiť v nejaké akutné alergické prejavy. Skrížená alergická reakcia môže nastať aj u človeka, ktorý ani nevie o tom, že by mohol byť alergikom. Môže byť v procese tzv. Senzibilizácie alebo teda vzniku precitlivosti na nejakú potravinu, respektíve na nejaký peľ. Z toho hľadiska môže byť taká reakcia prekvapujúca aj pre takýchto ľudí. Aj počas roka sa vyskytne dosť prípadov, pri ktorých sa prejaví alergická reakcia. Prvý pacient s takýmto postihom už bol ošetrený v týchto dňoch. Na predvianočných trhoch konzumoval medovinu, ktoré boli prísady rôznych orieškov, respektíve ani celkom nie je to úplne jasné, čo všetko v tom nápoji bolo, ale ten prejav bol akutný, s opuchom tváre, s prejavmi koprivky, čiže vyslovene akutný alergický prejav u pacienta a u človeka, ktorý ani netuší, že je alergik. Ak je reakcia intenzívna a silná, potrebný je lekár v pohotovosti. Má sa to riešiť intenzívne a rýchlo, pretože tie reakcie sú nebezpečné aj vo vzťahu k vzniku tzv. Anafylaktického šoku. Basketbalistky Good Angels sa po druhý raz tejto sezóne predstavili v košickej Steel Aréne. Napriek prehre s francúzskym Bourges utvorili euroligový divácky rekord. Pri pohľade do hľadiska organizátori tušili, že v zápase Good Angels Bourges môže padnúť divácky rekord. Ten napokon neodolal, keď duel slovenského a francúzskeho majstra sledovalo 8597 fanúšikov, najviac v doterajšej histórii tejto súťaže. Napriek fantastickej atmosfére Košičanky nezvládli predovšetkým druhú štvrtinu, ktorú prehrali o 8 bodov a celé stretnutie napokon 61-77. Sklamanie bolo vidieť aj na tvári krídelničky Kupčíkovej, ktorá v zápase zaznamenala 8 bodov. Sme sklamané, chceli sme tento zápas vyhrať, chceli sme pokoriť Bourges a zrušiť kliatbu Stýlky. Nepodarilo sa nám to, veľmi nás to mrzí a verím, že aj na budúce prídu diváci nás pozbudiť. Príčiny druhej euroligovej prehry videl športový manažer klubu v dvoch rovinách. Lepšie herné činnosti francúzskeho družstva a slabá strelecká efektivita niektorých zahraničných opor slovenského majstra. Naša jedna z najväčších opor, ktorá dnes mala, myslím si, že tu zabrať a ukázať, že je oprávnená jej pozícia v družstve, Jelena Levčanka, bohužiaľ, ja nechcem nikomu vstupovať do svedomia, ale mala 3 fauly a 0 bodov, mala tam pár nepochopiteľných pohybov, zrážok, hrala absolútne neaktívne. Proste toto boli také rozhodujúce momenty a myslím si, že ten Bourges úplne zaslúžene a jasne dneska nás prevýšil. Prehra s francúzskym družstvom je druhým zaváhaním slovenského majstra v Európskej lige. Kým s ruským Jekaterinburgom sa s ňou aj počítalo, proti Tangu Bourges hráčky Good Angels svojim výkonom jednoznačne sklamali. I preto si tréner Maroš Kováčik na pozápasovej tlačovke servítku pred ústa nedával. Jeho hodnotenie tak nepotrebuje žiaden komentár. Mrzí ma najmä z toho dôvodu, že sa blížia sviatky,
ale proste je čas, keď treba našu robotu chváliť a je čas, keď treba našu robotu haniť. A dnes je práve ten večer. Mňa strašne mrzí, keď proste príde na vás pozrieť 8,5 tisíc ľudí, alebo ja neviem, koľko to bolo presne, 8 700 alebo koľko. A proste vy skončíte zápas a niektorá hráčka nie je unavená, alebo nenechá srdce na hrisku. Proste ja osobne, ako osoba, keby som bol hráč, by som sa hanbil. Žiadali sme tie dievčatá pred zápasom, z toho, že sme vedeli, akým spôsobom si Burš počína, aby sme boli trpezliví a aby sme, keď už nič nepôjde, aby sme len bojovali, ale to sa proste nestalo. Som veľmi sklamaný z prístupu niektorých zahraničných hráčiek a hovorím, nepatrí sa možno, že haniť takto pred týmito krásnymi sviatkami, ale proste je to tak. Sú tu, ale mali by byť nosné osobnosti a mali by ten tým ťahať určitým smerom a proste mi sa to niekedy zdalo na tom hrisku, keď im to bolo jedno. Takýto prístup nemá v tomto týme priestora. Budeme musieť už o tom debatovať a keď oni necítia nejakú zodpovednosť za to všetko, čo tu robí, za ten skvelý podporný tým, za organizáciu takéhoto zápasu, za pána Enrichovského a tých ľudí, ktorí si vlastne počnali tak, že vytvorili takúto atmosféru, za to každého jednoho fanúška, ktorý si zaplatil za lístok dneska v ťažkej finančnej dobe a boli ochotní dať prísť s rodinami, ja neviem, štvorčlenou alebo šesťčlenou rodinou za veľa peňazí a im je to jedno, tak budem jasno vyvozovať dôsledky. Proste to sa nemôže stávať. Máme tu posledný predvianočný víkend a s ním aj predpoveď počasia. V sobotu bude od juhu zasahovať nad naše územie tlaková výš. V noci má byť oblačno až zamračené, ojedinele i zmenšená oblačnosť. Najnižšia nočná teplota minus 1 až minus 5. Na Orave, Liptove, Hore, Hroni a Spiši minus 6 až minus 11 stupňov. Slabý na juhozápade severozápadný vietor do 15 km za hodinu. Cez deň bude zamračené nízkou oblačnosťou a hmlisto, ojedinelé mrholenie alebo slabé sneženie, pri ktorom sa bude tvoriť poľadovica. Najvyššia denná teplota minus 2 až plus 3, v uzavretých dolinách a kotlinách stredného a východného Slovenska miestami aj chladnejšie. Teplota na horách vo výške 1500 metrov okolo nuly. Očakávame bezvetrie alebo len slabý vietor. V nedeľu sa stred tlakovej výše premiestni nad Krym a na jej zadnej strane k nám prechodne prenikne teplejší vzduch od juhozápadu. V noci malá oblačnosť s teplotami minus 1 až minus 5 stupňov. Cez deň od západu postupne zväčšená oblačnosť, v nižších polohách miestami zamračené nízkou oblačnosťou a hmlisto. Denná teplota minus 2 až plus 3 stupne. Prevažne juhovýchodný vietor bude fúkať rýchlosťou 5 až 20 km za hodinu. To je odo mňa v tejto chvíli všetko. Dovidenia.